Na naše územie vstupuje rieka Latorica na východoslovenskej rovine. Najprv tečie severozápadným smerom, južne od obce Čičarovce sa stáča na západ a približne od sútoku s Laborcom pokračuje na juhozápad. S Ondavou sa spája severovýchodne od obce Zemplín a ďalej pokračuje ako Bodrog. Latorica je na území Slovenska typicky nížinou riekou, vytvára veľké množstvo meandrov, slepých ramien i riečných ostrovov. Na slovenskom území preteká cez chránenú krajinnú oblasť Latorica, územím lužných lesov, močarísk a lúk. Najkrajšie, najprirodzenejšie sú brehy Latorice medzi sútokom s Laborcom a Ondavou, kde je breh pôvodný, divoký, neupravený a nespevnený, preto vytvára množstvo prírodných zákutí, ostrovčekov, výbežkov a zachoval si z veľkej časti aj svoj pôvodný meandrujúci charakter. Skutočnou perlou sú mŕtve ramena. Niektoré vyvolávajú predstavu ozajstného dažďového pralesa. Preto sme si práve čas rieky Latorica medzi sútokom s Laborcom a Ondavou vybrali na naše ďalšie rybárske dobrodružstvo a sme radi, že sa s vami o to môžeme podeliť. Vitajte v slovenskej džungli. Vitajte na Latorici. Tak, veci máme naložené, motory máme, vesty máme, elektroniku máme, vodu, jedlo máme, dievčatá sedia, čln máme a môžeme vyraziť na našu ďalšiu rybárskú výpravu. Ideme na to! No, dá sa prejsť. Neviem, no to také štrkové podložie tu je. Skúsime? Dáme tam nejaké drevo alebo listy. Vyskúšame, dievčatá. Kto nás vytiahne, tati, potom? No, dobre. Tá cia je stavaná na rumunské cesty. Čakaj. Musíme cúmuť a rozbehnúť sa. No ja, vedeme až do Ondavy. Zdravíme vás, priateľa rybári aj nerybári, pri našom ďalšom rybárskom videjku. Dlhšiu dobu sa nám nepodarilo dostať na ryby, ale teraz sme konečne tu.
Toto naše videjko bude trocha iné, keďže sa nebudeme sústrediť na lov kapra, ale budeme sa sústrediť na lov dravej ryby. Budeme chytať na živú rybku, respektíve na privláč. Taktiež bude iné v tom, že budeme chytať na rieke, konkrétne šťona. Za nami máte možnosť vidieť rieku Bodro, ktorá sa nachádza v našom okrese, v okrese Trebišov, kde my bývame. Avšak lov plánujeme uskutočniť na inej rieke, ktorá je hore na sútoku s Ondavou a tvorí práve tento bodrok a volá sa Latorica. Keďže sme sa tam nedostali našou pôvodnou cestou, ktorou chodíme cez pole, pretože je teraz po tých dažďoch, ktoré boli neprejazné, tak sme sa rozhodli, že prejdeme ten cca kilometer a pol, možno dva po toku Bodrogu hore na Latoricu. Voda je trocha hore, tak dúfajme, že to nebude mať príliš negatívny vplyv na aktivitu rýb a práve že naopak, že niečo nám príde, ideme to vyskúšať, tak nám držte palce a ideme na to! Takže už chytáme. Nikolka chytá na plavačik, na živú rybku. Ja to skúšam na privlač, ale ten prúd je silný. Veľmi sa chytať nedá, ale už keď sme tu, tak si aspoň... Tak to aspoň vyskúšame. Nie, Nikolka? Keď sme toľko merali cestu, aj po prúde, aj s loďkou, aj na aute. Mamka je spokojná, bo mamka tu oddychuje. Mirka je unavená. Zmohlo ju. Nič, vyskúšame možno, že keď prídeme ešte raz, keď nám nejak vyjde tohto roku, uvidíme, lebo viacej videí ešte chceme robiť, ale či sa podaria. Ťažko teraz. Uvidíme. A toto je veľmi nepekný pohľad teraz. Kopa umelých fľaš. Nádherná príroda, divočina a prídete k spadnutému stromu a bohužiaľ to vyzerá takto. Neviem, či to vidno tam na tej kamere. A ešte skúsime tu do tejto párkrát hodiť. Už keď sme tu. Si myslel, že záber, ale ja som amatér privlačiar. Takže to aj tak dopadlo, ten návod. Zase musíme s veslom to koordinovať. Podrž mi ma udicu. No, obrovská kopa odpadu. Musíme nejak obísť. Katastrofa. Katastrofa.
a tu pozrite, aké sú víry. To sú zaujímavé tieto tu miesta. Sa otáča prúd. Stojí tak, kde voda úplne. Škoda toho prúdu, že je taký silný. By nebol tá parádna rybačka, by to mohla byť. Tam ešte sú také víry hneď za týmto. Neskutočné víry. Už aj listia je dosť veľa na hladine. Čo tam je? Aha, vidím ho aj tu dole. Vidno schodíky, nejaké miesta porobené. A neviem, kde teraz presne sme. Ktorou dedinou. Potom pozriem na mape vlastne, kde sme boli. My išli asi, koľko sme išli hore prúdom po Latorici? Ale 35 minút dokopy. Tak dokopy, aj po Bodrogu, aj po Latorici. Čiže... Neviem, aká rýchlosť bola, lebo prúd teraz silnejší je, jak bol predtým. Vždycky to jak vynásobiť rýchlosť časom, tak sme aj vedeli približne, kde sme. Ja som zvolil taký blízkač, pretože minule, no tak viem, že šťuky sa na toto dobre chytajú. Neviem, nie som nejaký odborník na privlač. Ale minule sme tu boli a skúšali sme spolu vabiť. A práve, že sme mali karasa takého väčšieho. Koľko mohol mať ten karas? 25 cm. A zobrala nám ho z boku šťuka, taká pekná celkom. Priatelia, toto je divočina. Šťuka. Absolútne sa nebojí. Nič. Paráda. Veľká nás stráha pre ňu. Takže skúšame sumca. Nadherná je. A máme tu šťuku. Aj tam, dievčatá. Úplne je hore. Tak vlastne sme aj s tým počítali, aj ja keď som tu chodil, ale to bolo dávnejšie. No, koľko sme mali rokov vtedy? To už bolo strašne dávno. Nie, bolo to až tak dávno. Ale bolo to dávno. Áno, to asi sme mali 20. 20 som mohol mať, čiže nejakých 17 rokov dozadu, tak práve šťuky sme tu chytávali na Latorici. No toto bol môj super náhod teraz. A už čo chvíľa sme, neviem, sútok je. No už sme blízko sútoku, za chvíľu musíme prestať chytať alebo prepísať listok. Lebo budeme na Bodrogu naspäť. Takže dneska to bola taká skúšobná rybačka, jak som vravel už. A nečakám, že za tých posledných 100 metrov nám dačo zaberie. Ale skúšať treba. Voda je kalná, dosť studená. Nie je to to, čo bolo v lete, jak sme tu boli na takých našich testovačkách, kedy sme... A loďka priviazaná tu je. Kedy sme vlastne prvýkrát boli na loďke. Ale to bolo len tak nakrátko, to sme poriadne aj nechytali. Len voda bola o mnoho nižšie, bola čirejšia, čiže aj tá prílaž možno by bola úspešnejšia pri takom slnku. Na čo? Tam je trošku. Aj, môžeme. Tu pôjdeme hore. Tu pôjdeme hore, Mirka. Počkaj. To zakotvíme. Nás pri... Priveslujem nás, keď tak či. Počkaj, Mima, lebo tu hlboká voda bude. No, Mima, držím ten čln, skúsi prejsť do toho člna. Počkaj, spravíme inak. Spravíme inak len. Ja musím dať.
Tak, mali sme menšiu pauzu na vecko a teraz skúška ohňom. Ručku. Neboj, poď, toto je pevné. Poď, poď dole. Tady je pevné, tu dole je nepevné. No. No. Nie, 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 na ruky. Nie, nie. Tam môžeš sa tiež postaviť dole. Poď, postav sa. Tak, teraz sa otoč ku nich. Nika, dvihni mi kynú čiapky na tamto. Dvihni tamto, Nikolka. No, chod. A prejdi, no. Tak, paráda. Koľka zatiaľ čaká, má nahodené. Tak, vyražame ďalej. Expedícia pokračuje. Boli sme v takom zatíši. Asi pol rieky tu bolo. Tak, nedobre pozerám. Asi do polovičky. Skoro vôbec není prúda. Pekné miesto. Paráda. Na lov z brehu, paráda. Len nejaký prístup k tomu je z brehu. No, skúšame ďalej. Takže to vyskúšam tu do tej kľudnej vody pohádzať trocha. Vidíme. Tak pomaly je už pred nami sútok. Nepodarilo sa nám zatiaľ urobiť ani jeden záber, ale ako som už viackrát vravel, asi je to tým, že ten stav vody je vyšší, ale nevadí, nevzdávame to. Budeme chytať až po sútok, čiže ešte nejaké 50 metre a pravdepodobne dáme do tohto videa ešte ďalšiu výpravu na tento tok, kým nejakú rybu nechytíme. Zdravím vás, priatelia, týždeň prešiel ako voda a my sme sa opäť vybrali na ďalšiu rybačku na Latoricu, keďže tá prvá nám minule veľmi nevyšla. Zrejme to bolo aj kvôli tomu stavu vody, ktorý bol vyšší ako obyčajne. Tak teraz vyrážame na druhú rybačku, dúfajme, že táto nám vyjde lepšie. Ideme síce v polovičnom zložení, keďže Mirka nám ochorela a mamka z ňou ostala doma, ale myslím si, že aj s Nikolkou to spolu zvládneme a podarí sa nám konečne chytiť nejakú rybu aj na Latorici. Takže ideme na to. Tak priatelia, práve sa nachádzame na sútoku. Nikolka si dáva teraz obedík. Ale čo chcem povedať, dôležitá vec, ktorú chcem spomenúť v tomto videjku. Možno ste si mnohí všimli, že pri nakládke do člna veci aj na samotnom člne máme dva motory. Vysvetlenie je jednoduché. Latorica, Bodrog a Ondava patria na takzvanú aspoň čo som čítal, tak teraz som mudrý,
hej, tak patria na tzv. Zemplínsku plavebnú cestu a podľa toho, čo som sa dočítal na ministerstve dopravy v sekcii plavieb, tak vlastne na Bodrogu je povolený aj spaľovací motor, čiže sa môžete vlastne ten úsek od toho Zemplína, keď sme išli, to je nejaké 2 km tuším, je to dosť akože veľká diaľka, tak na ten rýchlejší presun viete si použiť spaľovák, ale už na samotnej Latorici vlastne od sútoku, keď by ste išli chytať na ryby, alebo takisto keď by ste chytať ryby, alebo keby ste išli aj na Ondavu, to je jedno, tak je vlastne zákaz používania spaľovacích motorov, tak preto máme čln vybavený aj elektromotorom a vlastne ten tok hore prejdeme elektromotorom a potom sa už budeme len čisto splavovať a prechytávať to. Takže toľko, čo som chcel ešte k tomu povedať. Treba si na to dávať pozor, aby ste nemali zbytočne nejaké opletačky so zákonom alebo možno s ochranármi aj celkovo. Jednoducho je to tak dané, je tam zákaz tých spaľovacích motorov. Ani my sme to predtým nevedeli. Som si to poriadne doštudoval tie veci a vlastne keď sme išli točiť to video, tak chcel som vlastne všetky tie veci okolo toho vedieť, tak nielen z hľadiska rybárstva, rybárskeho práva, ale aj naozaj ste súčasťou tej nejakej plavebnej dopravy, aj predsa Latorica je chránené územie, tak je logicky, že tiež spaľováky tam nie sú povolené. Takže tak. Takže vyriešili sme to takto. Spaľovák máme riadne na tom, na čele, tam, kde je tá hrubá časť upevnený. A vlastne pri elektromotore som si to musel ešte takto vystúžiť trocha, lebo tie svorky nedotiahnu na to tenšie na tom čele, lebo vlastne tuto máte hrubšie, jak je na motor, a tu je to tenšie, vlastne svorky, tam chýbal nejaký milimeter alebo dva, bolo to tak na voľno, tak som si to ešte tam vystúžil takou gumou, som mal v aute, aby to držalo dobre. A vlastne teraz počas toho, keď budem ísť s elektromotorom, tak spaľovák si pridvihnem, preplavím sa tam, kde potrebujem, a potom si ho naspäť síce spustím, nebudem môcť štartovať, ale si ho spustím, aby mi nezavádzal, keď tu budem sedieť. No a už fungujeme úplne čisto tým, že budeme splavovať. Takže toľko. No, takže asi takto fungujeme. To som vám chcel ukázať, že aj keď máte ten motor na boku, tak úplne v pohode viete s ním ísť. A aj jednak, keď prídete na to miesto, tak ono nie je to opatrenie ani také zlé, lebo s tým spaľovákom by ste si vlastne aj všetko poplašili a tak prídete pekne potichučí s elektromotorom a hneď môžete chytať z toho miesta, vlastne, kde prídete. Nádhera, prekážky. Spadnuté stromy. Tu asi žije bobor. No. Lebo tam bolo normálne ohryzaný strom. No veď určite, Nikolka, veď tu je toľko všelijakých živočíchov. Paráda. To je nádherné miesta. Pozrite sa, priatelia, raj. Totálny raj. Krása. Ešte to splavíme vyššie. Nádhera. To je jednoducho, keď toto človek vidí. A Nikolka, pozri tamto, ako obhryzaný strom. Vidíš? Čiže si mala pravdu. Sú tu fešáci, pozri, tam ten ďalší. Tamto, aký je ohryzený. Bobri makajú. Tam, keby som videl ten strom, čo bol ohryzený, normálne kompot taký,
ako na stoličku. Až tak? Bobor stolar? A tu nejaké schodíky spravené. Nejak sa tu asi dá dostať. No, tie handry na stromoch by nemuseli tam vysieť. Ale to už je také naše ľudské, niektorých jedincov, bohužiaľ. To sú trička. No. Nádhera, priateľia. Tam to pozri na tom strome. Tam bližšie, ako huby tam rastú, jak je spadnutý. Riadne na tom konári. Ďalší konár vo vode. Paráda. Priatelia, tešíme sa veľmi. Snáď niečo príde. Prvýkrát, keď sme tu boli, tak oveľa vyššie bola tá voda. Teraz je aj taká kľudnejšia. Tak ono úplne pomaličky tečie. To je paráda, splavovanie. Už taký čas vie človek aj viackrát na jedno miesto si hodiť. Vtedy nás to tak unášalo, že vlastne hoď bolo nejaké také miesto, ktoré vyzeralo dobre, tak som ledva raz tam hodil a už sme boli niekde úplne inde. Teraz by to mohlo byť o niečom inom. Uvidíme, Latorica je známa tým, že je to ťažká rieka, čo sa rybolovu týka. Takže nejaké veľké oči nemáme, ale tá príroda, to prostredie, neskutočný detox. Človek, keď vyjde od tých všetkých povinností, ktoré má, tak ako tak na ryby ísť niekde je, on si na nejakú zväzovku, je už také ukľudňujúce a naozaj, že je to paráda. Čo poviem, sme rybári, tak vieme všetci, o čom je reč. Áno? Aha, diera, no. A prísť do takého prostredia, ako je toto tu. To sú pocity blaho, jednoducho. To je paráda. Ešte tam by som chcel ísť, Nikolka, že ak je tá zakrutá. Tam pozri, aká je veľká diera. Prehu. Ale to je asi podmité. A tam je tiež vyhryzané. No vidíš, aj tu bobor už pracoval. Si tam vyhryskával strom, aj ten veľký uskúšal vyhryskať. A tu pravdepodobne, jak sú tie také, jak chodničky porobené, ono minule sme videli, sa nám to nepodarilo natočiť, lebo sme mysleli, že natáčame, ale sme nenatáčali. Tak srnka riadne cez vodu preplávala, som ani nevedel, že srny vedia tak plávať, lebo ako nebrodila to. Tu je voda hlboká. Keď sme boli vtedy v lete tu skúšať vábiť, to my sme len takí amatéri, fakt sme to boli len skúšať, vyskúšať si, ako to je vlastne, tak sonar nám ukazoval od tých 3 metrov do 4, na niektorých miestach dokonca 4,5 metra a to pritom voda bola nízko, lebo v lete bola nižšia ako teraz. Predsa boli tie suchoty a aj tak tá hĺbka bola akože obdivuhodná, klobúk dole. Je to síce rozdielne takto, keď je rieka, tu si pamätám, že tu sme mali hĺbku nižšiu, lebo tu je ten širší úsek rieky, ale keď je užšia, tak tá metráž, vlastne tá hĺbka je taká, jak som pred chvíľou povedal, okolo tých, no tak cez 3 metre, 3,5, niekde aj 4.
aj viac da kde ukazovalo, keď sú vymole nejaké diery. To je paráda. Konáre úplne. No, Nikolka? A bobor vie, ako dlho byť vo vode? Ježiš Mária, tak to je už taká otázka, že... Fúha. Táto to neviem, Nikolka, ti povedať fakt. Ako dlho vie byť vo vode? Je zvyknutý? Myslíš ponorený ako? Nie, iba tak, ako normálne plávať. No tá plávať, tak on je zvyknutý na vodu, on dlho dokáže byť vo vode, v podstate v kuse je vo vode bobor. Aspoň čo viem. Taký expert síce nie som, ale... Paráda. Jak tu popodrast ten strom. No Nikolka, ako tešíš sa? Áno. No čo myslíš, chytíme dneska niečo konečne? Asi hej. Uvidíme, dúfam aj ja, že aj kvôli tomu sme tu prišli. My sme niečo chytili, tak azda nám niečo zaberie. Tu je vlastne ten spomínaný širší úsek, ako som spomínal. Vlastne tu pamätám, že voda bola pličia. No, pličia, však ako hrubku má aj tu. A tamto už začínajú tie zakruty a také veci. A rieka je tam užšia. Chcel by som až tam dôjsť. A uvidíme, že čo ako... Že aj tam je? U bobra? Tam pozri ďalší strom, však tu je toľko spadnutých stromov, že to... To je bobre, to všetko harizajú. Vlastne to doslova na každom metri doslova je zaujímavé miesto. A tu sa asi do tejto diery snažil bobor dať ten obrovitánsky konár. Hej. Myslíš? Myslím, lebo tak. Pozri, aké lesy tu sú. Človek by tak nenapchal obrovitánsky. No. Pozri sa, Nikolka, aké tu je miesto. Super, nie? Tam vyššie by som sa ukotvil. Aby sme začali už tu na toto prechytávať. Zajímavo vyzerá. A dokonca na tamtej strane ako by voda ani neprudila, ale stála. Krásne miesto. Chceš konár? Pozeraj, Nikolka, na ten strom tu. Krásne. Ešte trocha by som pošiel proti prúdu a už by som to vypol a začneme spavovať a začneme chytať.
čím dneska začneme. Chcem vyskúšať aj woblera tohto. Ale teraz dám, na začiatok by som dal, už toľko tu toho je na výber, že ani neviem čo dať. Dám toto, mal som tu takú menšiu. Jednu, ale kde je? Skúsim. Toto tu dajak skúsim rozobrať. Skúsim. Toto sa mi páči. Vyskúšam ju. Bliskačík. Uvidíme, že nedá čo skočí. Máme aj lanko. Našli sme si také zatišie. Skúšame tu. Je to vlastne za tými stromami. Aj to tam sme prečesali troška. Voda tu úplne pomaly tečie. Dokonca aj rastliny vidno až ku hladine. By mohlo byť stanovište nejakej šťuky. Skúšal som teraz taký wobler. Uvidíme, potom ešte obmením nejak na strahy a mine. Zase ako dobré miesto, lebo tu voda tak neprúdi, ale zase na druhej strane listie tu stojí. Čo to také? Hromada listia je už v vode. Strana je taká prudivá a tu na tej strane, vďaka tým stromom, jak som hovoril, také úplne kľudné, zaujímavé. Musíme vymeniť na strahu, dáme troška väčší wobler. Dáme farbu, necháme takú istú. Nikolka, otvoríš tam na strahy? To vymeníme. A skúsime teraz dačo iné. Mali sme tento. A vyskúšam. Má ostré hačiky riadne. No dobre, tento by som chcel tu vyskúšať. No. Takže ono predtým, keď som chodil na Latoricu alebo celkovo chytať ešte na privlač, tak som to aj spomínal, že vlastne takýto typ wobleru bol taký môj obľúbený a veľmi dobré spomienky mám práve na takýto wobler, pretože nie ten konkrétny, ale taký typ, pretože som veľmi pekné šťuky a veľmi veľa šťuk na to pochytal, tak uvidíme, či priniesie niečo aj tu. Prvý náhod má za sebou. Vidíme. Tu je pekné miesto. Potopené stromy. Však v podstate tu všade sú potopené stromy, ale to je také. Naozaj, že pecka, keby sa mi podarilo hodiť.
paráda, ten adrenalín, keď človek naozaj nevie, čo môže z tej hĺbky vystreliť. Neskutočná paráda. Skúsim ísť bližšie na zatie konáre, do toho zatišia. To je taká kľudnejšia voda. Či tam náhodou nejaký dravec by nestal. Paráda. Môže ma bude na videu počuť, lebo nechcem nejak vrieskať. To plašiť. Hoci aj keď podľa tej šťuky, ktorú sme v lete chytili, čo ste mali možnosť ju vidieť na videu, tak asi ryby tu veľmi plaché, možno ktoré aké, ale asi veľmi človeka tu nevideli až tak často, alebo vôbec. Tak predsa nejaký ten hluk alebo buchot by ich určite poplašil. Teraz oproti slnku náhod. Vôbec nevidel, že som to dal cez konár. Opa. Tak. Sa mi to zamotalo trocha. Okuliare som nezobral. Teraz slnko je v takom postavení, že akurát nám svieti do tváre. Veľmi nevidno. Hoci vravím, nehovorím, že som nejaký profík pri vláči, ale už mi to trocha ide, ale proti tomu slnku nie je vidno nič. Tento úsek je taký krásny, kľudný. Úplne z tejto strany voda úplne pomaličky ide. Paráda. Tu chcem skúsiť okolo brehu prečesať. Konárťuklo, koreň. Tak máme prvý úlovok. Nikolka, musím zobrať podberak. Počkaj. Snáď sa nám ho podarí podobrať. Tak. Prvá naša rybka zlatorice, jalček. Latorica je nevyspytateľná rieka. Minule sme tu vabili na 25 cm karasa, zabrala šťuka. Teraz skúšame šťuku a na tento wobbler, ja neviem koľko má, asi no viac ako 10 cm zabral jalec. Paráda, prvá rybka, super. Tak, náš prvý úlovok z Latorice, takýto jalček krásny, paráda. Čiže niečo sa nám už podarilo. Jalčekovi dávame naspäť slobodu a my chytáme ďalej. Plávaj, kamarát. Tak. Nikolka nám vyhľadla. Baja, bočko si jedla? Čo si jedla ešte? Mamka sa o nás postarala.
babovku nabalila, jablka. Tak vyzerá to, že ani dneska nejak rybami neoslníme. Tak aspoň som rád, že v tomto videjku vám vlastne ukážeme, ako to na tej Latorici vyzerá. A že aj napriek tomu, že je to ťažká rieka a nie je tu naozaj ľahké chytiť rybu, tak sa tu oplatí prísť a vidieť to naživo. A to nie len rybári, ale aj celkovo ľudia, ktorí buď splavujú rieku, alebo plne na turizmus, alebo aj začiatočníci, ktorí to nerobia takže nejak pravidelne, ale chcú vidieť naozaj kúsok krásnej prírody, tak tá Latorica je neskutočne pekná. Akurát chytáme v tej časti, kde šanti bobor podľa tých stromov. A nejde nám do hlavy tá pila v pozadí, pretože tak to vyzerá, že neďaleko nás tu niekto riadne ťaží drevo. Čo je zaujímavé, pretože v oblasti, kde nemôžete používať spaľovací motor, že sa drevo ťažilo a niekto mal povolenie na to, ako nejde mi to do hlavy. Tak nedarí sa nám zatiaľ, nevadí. Čaká nás ešte posledný úsek rieky. To vyskúšame ešte tu. A tesne pred, není to tesne, ale sme nejaké, a to bude len taký hrubý odhad môj, ale sme asi 300 metrov od sútoku. Ak nedarí sa nám zatiaľ po tej rybárskej stránke, ale nevadí. Nevadí, pretože ryby nie sú stále len o, alebo rybarčenie nie je stále len o rybách, pretože nestále je to tak, že sa človeku zadarí, ale je to z veľkej časti o tom ísť, oddychnúť si a zachytať si. Hoci v našom prípade toho veľa i úlovkoch nebolo, je nikoľka, ale nevadí. Ešte si splavíme tých posledných nejakých, tak som vravel, asi 300 metrov. Už aj tak šero viac je. A vlastne čo bude teraz ďalej? No tak toho roku by sme ešte chceli spraviť širavu. Video štvrté zo širavy, keď sa nám to podarí. Ale uvidíme, jak to bude. Pretože teraz to je už také zložité aj. Áno, aj ten, toto je časť, na ktorú sa nerad pozerám. To je jedna, jediná časť, na ktorú sa nerad pozerám, Latorice. To sme vám minule vlastne to ukazovali. Tieto odpadky na hromada odpadu tu. Plastového. A hromadená. No. Ale naspäť k veci. Chceli by sme ešte spraviť výpravu na širave, ale jak bude tá širava vyzerať, to ešte sami nevieme, pretože zrejme tam so mnou dievčatá nebudú, respektíve keď budú, tak ma prídu pozrieť len na takú návštevu. A veca už je chladno na nich. A keď pôjdem, tak pôjdem pravdepodobne cez týždeň. A dievčatá majú školu, takže o toto bude
ešte ťažšie, aby tam boli. Vlastne dá sa povedať, že nemožné, pretože škola je škola a vzdelanie treba. A čo som chcel povedať, vlastne uvidíme, jak to vlastne bude, lebo prisľúbil sa mi Peťo Rábsky, že so mnou pôjde. Na Širavu. Teoreticky on pripadá v úvahu a s ním by sme to absolvovali. Uvidíme, jak bude, čo bude, jak bude v robote, jak si to zariadím. A tunaj, napriek tomu, že Ipky nespolupracovali, sa určite ešte vrátime. Neviem, či to bude toho roku. Toho roku už asi nie, ale na budúci rok určite a spravíme viacej výprav. Určite, alebo takto krátkých výprav, výpravičiek malých. Určite vyskúšame tu uloviť aj sumca. Zase sa pokúsime. Uvidíme, ako to dopadne. Lebo vlastne taká zaujímavosť ešte je, to som nespomínal, že v podstate práve tu, na tom sútoku, ku ktorému sa blížime, pokiaľ viem, tak bol ulovený slovenský rekord sumca. Neviem, či to vôbec bolo prekonané doteraz. To bolo, tuším, v roku asi 65 alebo 66, som čítal. Práve na sútoku. Ondavy s Latoricou v podstate na začiatku bodrogu. Neviem, keď má niekto lepšiu vedomosť ako ja a bol ten rekord prekonaný, lebo teraz fakt si nie som istý, tak skúste niekde dole do komentáru napísať vlastne, že či ten rekord ešte stále platí z toho bodrogu, alebo respektíve z toho sútoku. A to chcem povedať, že vlastne aj to video, preto chceme natočiť lov sumca, lebo tie sumce tu sú. Viem, že aj od rybárov, že to tu chytávajú. Neviem, aké rozmery, alebo jak často, ale je to proste voda, v ktorej ten sumec, takú vodu proste ten sumec obľubuje. Teraz už je na sumca neskoro, tak teraz už nič, ale na druhý rok by sme určite došli a natočili zase nejaké videjko, niečo také, jak bolo toto naše skúšobné prvé, ani nie že video, ale naša prvá taká rybačka skúšobná tu, z ktorej aj u rybok ste mali možnosť vidieť tú šťuku, jak tam zobrala tú rybku. Z tom načo ťuklo, ale asi to bol nejaký konár. No a... Alebo riasa, ale tam pozeraj, riadne v strede toku je konár. A to som chcel povedať, že vlastne aj keď budete ísť na tej loďke a tak, treba si dávať pozor, lebo tie konáre sú aj stredom a všelijak a sú aj také ostré aj všelijaké, nech si nejakým spôsobom nepoškodíte čln, lebo vážne tu je to ako taká divočina, že neviete, že kde, čo, ako z vody vytrča, tak treba si dávať pozor, aby nedošlo nejakému poškodeniu člnu, alebo nedaj Bože sa niekto vykypí do vody. Hlavne záchranné vesty stále na sebe mať. Toto je základ, čo človek potrebuje na člne. Pre deti deto, to je samozrejmosť. Nie to dospelí. Deti hlavne, dospelí samozrejme tiež. Ešte vyskúšam prvovi tento úsek. Je to úplne taká kľudná voda. V podstate ako keby stala na tejto strane. Stade. Ešte, Nikolka, tam je dosť prúdka voda. Možno tam medzi tie stromy by sme ešte pošli pozrieť. Tam ešte to párkrát pohádžeme a tam schodíky spravené, nejaké miesto. Tiež. Také z brehu. A tu v podstate teraz stojíme. Riadne na tejto strane je voda úplne stojí. A prúd pomaličky tečie z druhej strany. Nič, vyskúšam ešte tu párkrát pohádzať. A pôjdeme potom ešte medzi ten strom. Keď chceš, že by sme tam išli, tak pôjdeme tam ešte hodiť si párkrát. Tak riadne taký slabý prúd je, že stojíme. Tak sa voda točí.
alebo respektíve ani netočí tu, že riadne stojí. Zajímavé. A ono také, tak viem, že šťuka takto obľubuje, keď nie je príliš silný prúd, vieš, tak preto tu skúšam z tejto strany hádzať. Alebo za prekážkami, pri prekážkach a tak. Bo ona šťuka je skrytá, vieš, a ak ide blízko rybka, po nej vyštartuje. Musíme ísť ďalej. No. A teraz... No, však tie fľaše by tu nemuseli byť. A teraz vlastne toto som vám chcel ukázať, že tu je ten konár z vody. No, predtým sme ho ani nevideli, nie Nikolka? Predtým, jak sme boli, naša síce voda bola oveľa vyššie, ale fakt, treba si dávať pozor, aby... Môže byť troška viac ponorený, môže byť ostrejší a môže dôjsť nejakému nešťastiu. Pohádžeme ešte tu trocha. Zaujímavý úsek. Tak sú inak, to sme už spomínali, jak sme išli hore. A to je ten úsek, kde sú tak okusané stromy od bobrov. To je veľmi zaujímavé. Tak priatelia, zabrala nám zubata. Počkaj Nikolka. Ale bojuje. A je tam. Je tam. Super. Tak priatelia, dočkali sme sa na strahu, jak som spomínal, nesklamala. Super, tešíme sa. Neskutočne sa tešíme. Šťuka je tu. Nikolka rozhodla, že to ešte vyskúšame na tamtom mieste. V takom zlomenom pni, ktorý z vody tam trčí. No, to je zaujímavé miesto. Ideme to tu ešte pohádzať trocha. Vyskúšame, či nám ešte tu niečo nekopne. Veľmi zaujímavé miesto. No. Človek ani nevie, kde skôr hodiť. Aj tuto dobre vyzerá, aj tuto dobre vyzerá. To je tiež taká bez prúdu pomaly. Za tým. Musím ešte z tej strany to obhodiť. Trocha. Či náhodou okolo toho pníka a ešte skúsime Nikolka ísť tu za tento peň. Tu do tejto časti. Pozri sa, aké tu je. Wow. Super. Trocha berie prúd. Skúsim ešte raz tu. Veca, to je také zaujímavé tam. Má
pomaly sa poberieme domov, lebo áno, doma sa fajne najeme. Čo ty na to? A fajne vyspíme, tak. A prešpekulujeme, vymyslíme, že čo ako ďalej. Jak so širávou a tak ďalej a tak ďalej. Z tohto dúfam, že sa nám podarí vám niečo zostrihať a že sa vám videjko bude páčiť. Vravím, s tými rybami sme tu asi neoslnili, veľa sme toho nenachytali, veľa ryb vám síce neukážeme, ale to prostredie, áno, tak naozaj si Latorica zaslúži také pomenovanie slovenskej džungle, lebo je to jedna veľká džungľa, naša slovenská. Akurát, že si ju trocha nevážime niektorí, lebo tých plastových fľaš je tu zachytených fakt dosť veľa. A hlavne, ak pozerám zase od toho piva, mám nejaký avivaž. No. Pod nami rovno, no. Presne toto sú tie nebezpečné konáre, Nikolka, jak som spomínal, že ideš na člne. Sice tu veľkou rýchlosťou nebudeš ísť, lebo elektromotor nejakú veľkú rýchlosť nedá. No ale aj tak, hoci elektromotor zavadí, tak vrtuľu zlomí a zbytočne potom problémy, áno, aj peniaze. Ale aj môže sa tak poškodiť, že nielen vrtuľa, ale aj dačo horšie, no, s motorom. Tak priatelia, sme na konci našej rybárskej výpravy, našich dvoch vychádzok na Latoricu. Sice sme vám v tomto videu veľa rýb neukázali, ale naozaj to prostredie, ktoré Latorica ponúka, je takou pastvou pre oči a takým pohľadením pre dušu. Takže určite tí, ktorí toto videjko pozeráte, tak Latoricu navštívte a vyskúšajte si na nej rybolov, lebo dovolím si tvrdiť, že je to taká slovenská džungľa. Som myslel, že máme záber na plaváčik, ešte to máme nahodené. Priatelia, ak sa vám toto video páčilo, určite si dajte odber, pretože vo videotvorbe budeme určite pokračovať. Ak na nás máte akékoľvek otázky, kľudne ich píšte do komentárov aj pod toto video. My vám na nich určite radi zodpovieme. A v podstate teraz je plán taký, že máme voľno a plánujeme. Musím sa sústrediť, lebo držím aj ten konár a vlastne to tu s nami balancuje, takže ale k veci. Tak plán je vlastne taký, že plánujeme teraz výpravu na Širave Zemplínskej. Uvidíme, ako to všetko vypálí, pretože máme teraz konečne voľno a chceme ju absolvovať, tak uvidíme, ako bude Širava 4 vyzerať. Dúfajme, že nám to vyjde podľa našich predstav a plánov. A to teraz myslím, že hlavne tá vychádzka, že vôbec sa tam dostaneme a na toľko dní, ako chceme. A dúfajme, že aj niečo pekné chytíme, nejakú Big Mamu, jak sa vraví, tak uvidíme, vidíme sa pri tom ďalšom videjku. Takže priatelia, pozdravujú vás Ramšakovci, Family Fishing Slovakia. Ahojte. Ahojte.